Deň tretí. Gymnázium GTA. Stávame priatelia. Chceš pomôcť? Prečo? Dobre, takže som 42, akurát sme, no teda, všetci ľudia sú už preč a neviem kto to, ale je po Fire on the Crossroad a nestihol som natočiť nič, lebo tu bolo veľa ľudí, ale bolo to 8. Čiže, kto tu je? Ešte tam sedia ľudia. Áno. A celý YouTube tam je. Čau, YouTube. OK. Dobre, takže dneska som to nestihol, ale však ste tam videli niečo zo školy a zajtra natočím viacej. Sľubujem. Snad sa podarí. Hej, a Domec, daj nejaké heslo dňa. Heslo dňa je vlastne heslo večera, je dobrú noc. Ty si brutálne originálny. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorí sledujú náš channel na YouTube, to bola taká blbosť. Jaká blbosť? Vážený, ja som sa tu vkradol. Nenapadne, Peťo tu teraz nie je. Ja by som chcel podať túto tajnú správu vlastne vám všetkým, hej. Z tohto dňa, čiže Exit Tour je v plnom prúde, áno. Je tu záver stredajšieho dňa, večera, všetci odišli, po večeri všetci odišli. Všetci odišli a trošku to začalo húčať, mimča začala vysávať, to je nehorázne toto. Ja sa tu snažím robiť interview, hej, vlastne sám so sebou a tu je tma, joj. No a vlastne, takže... Neobratuješ. Každý ma vyhadzuje stane, toto je neskutočné niečo. Čiže vážení diváci, Exit Tour je super, zajtra sa teším do ďalšej školy, hej, bude super. Dnes bola super skupinka, super ľudia, prišli tu na tiež, bola ohňová show, čiže zajtra bude jam session, volajte všetkých kamošov, originál, je to super. Ja to kde sa to vypína? Aha.